V máji sa začali práce na 2 projektoch v ulici Dekana Dubravického. Išlo o vybudovanie parkovacích miest a rozšírenie cestného telesa a položenie nového asfaltu. Kompletná stavebná časť investície za 335 000 eur bola dokončená k 1. septembru. Vzniklo približne 80 parkovacích miest a cesta bola rozšírená, aby sa na nej bezpečnejšie mohli pohybovať autá v oboch smeroch. Pred viac ako 3 mesiacmi sme začali s rekonštrukciou miestnej cesty Dekana Dubravického. 1. septembra bolo cestné teleso odovzdané do užívania. V týchto dňoch dokončujú stavebníci práce súvisiace s parkovacími miestami. Chýbajú osadiť ešte niektoré dopravné značky, vyznačiť parkovacie miesta. Podľa predpokladov by do konca tohto týždňa, to znamená do 1. septembrového týždňa, mali byť tieto práce ukončené a potom prevezmeme aj parkovacie miesta, aj cestu, pretože to boli 2 stavebné objekty do užívania obce. Aktuálne je cesta prejazdná a plne k dispozícii vodičom, cyklistom aj peším chodcom. Parkovacie miesta od športovej haly až po križovatku ulica Dekana Dubravického s družstevnou pri správnom parkovaní zaistia, že nebude blokovaná cesta pre ostatných prechádzajúcich vodičov ani sanitku alebo hasičov.